Kusy, dobre. Budeme robiť niečím takýmto, ktoré nám tu uletelo. Čo to je, vieš? Servitky, hej? Nech sa páči. Potržujú, prosím ťa. Urob úplne guličku z nej správ. Decka, vy všetci ostatní Sašte nesmiete pomáhať. Dobre? Kto im pomôže, nedostane balónik. Sašto, budeš mať veľmi ťažkú úlohu. Daj. Budeme robiť takéto niečo, že? 1, 2 a keď poviem 3, musíš uhádnuť, kde tá gulička je. Hádaj, kde je. Výborne. Po trošku bližšie. Budeš mať 3 pokusy, dobre? Takže 1, 2, 3, kde je teraz? Dobre. Teraz to je trošku ťažšie, vy ste ďalej, vy neradte, dobre? Idem na to. 1, 2, 3, kde je teraz? Neradíme, tu? Nevadí. Saška, ja mám viacej tých serviciek, hej? Páči, urob guličku. Daj, to je tu inak teda. Tu je gulička, vidíš ju? Funguješ. Dobre ju, v ktorej ruke? Dobre. Vrátime sa k tomu predošlému. Dobre, pozri, že 1, 2, 2,5, 2, 3 štvrte, pol druhej aj 8 minút. Kde je teraz? Tu? Zmizla. Vieš čo, ja mám toho viacej tých servitiek. Tu nám, ďakujem, urob guličku. Celú ju zabav do tohoto. Celú ju zabav do tohoto. No ideš. Manufaktúra. Ford by bol hrdý. Zabav do toho. Zabav do toho. Daj. A ešte 2 máme. Odnieča ďal. Zabav to celé do toho. Celé to zabav do toho. Tie 3 sa budeme šetriť, tak. Páči, zabav to. No, teraz sme to asi trochu prešvihli. Harenie. Si si istá, čo? 1, 2, 3, kde je? Poď bližšie. Musíme ho zmenšiť, takto to chyť obidvoma rukami. Obidvoma. A ja ti silno stlačím ruky. Takto. Daj, teraz ty mne stlačíš ruky. Jedna ruka, druhá, gulička. Stlač mi ruky, prosím ťa. Kam to dala? No potlesk pre môj asistentu je úžasná. Daj, nerobte. A dostaneš darček. Hej? Čo by si chcela z balónku ty? Ja ti spravím niečo lepšie. Fakt, niečo lepšie? Čo je? No, budeš mať niečo špeciálne? Nepoviem ti, čo to je. Uhádneš. Chyť. Chyť to. Budeme to robiť asi, čo ja viem, 3 minúty. No. On to bude zo začiatku vyzerať to radiátor. Ale nebude to radiátor. To robí to slnko, no. Počkaj. Mne je dosť teplo, prečo? Sako, že? No. Ja sa to iba kvôli vám, lebo to lepšie vyzerá. Vieš, čo to bude? Čo ty myslíš, že SpongeBob? SpongeBob to je takéto, tá špondia, čo vie drillovať pod vodou, že? Lepšie ako Chuck Norris, no? Nie, kabelka. Modré banány. Už ste videli modré banány? Táto dlho trvá. Táto som robil. Ešte raz. Áno, teta. Mimoň to bude. Vyzerá, nie? Hej, už vyzerá ako mimoň? Ty máš nízke nároky, počúvaj. Nie, mimoň to bude. Chyť. Aby to nepraslo. Takže, toto bude jedna ruka.
videli balónového mimoňa? Tak a chvíľku vidíte. Kde? Tak zavri oči a ti pôjde točím. Jedna ruka. Druhá ruka, počkaj. Tak. Teraz už spravíme topánky. Na schválne mám čierne balóny, lebo tie praskajú ako prvé na slnku. Takže viem, že topánky by mali byť čierne. Budem mať nebo. Dobre? Pôjde. Ktorý chceš? Tak nevím. Nie je hotový, stih ho. Posledné dve veci. Okuliare. Švíham ešte pol minúty a bude to hotové. Dúfam. Sekundu. Posledná vec. Takže, Mimoň, nech sa páči, je tvoj. Tak, potom prvú poslednú asistentku. Ďakujem. A teraz mám dobrý nápad, ostanku ešte, takto. Dám mňa sa natoč, usmej sa. Deti, všetci dajte hore obidve ruky. Dobre, držte. Mama neverí, že mám vám potles, tak sekundu. Držte, skáčte. Ja vás potom dám na Kuzeň Talostan na Facebook a môžete sa natáčovať. Začneme tu na moderátorkom. Barborkou, Rakovskou. Moc sa nehybte, budete rozmazaní. Začali sme na žltom, skončili sme na žltom. Dobre, ja vám ďakujem.